Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o jednej z najhlbších terapií, aké som za svoju prax kedy robila. O PLR, Past Life Regression, alebo regresia do minulých životov. Toto video vzniklo, pretože po mojom prvom videu Reiki a liečení na diaľku ste mi začali veľmi často písať otázky práve o PLR terapii. A jedna vec sa opakovala stále dokola. Ľudia sa boja, majú rešpekt, sú nervózni, majú pocit, že nevedia, čo ich čaká. A mnohí mi ešte pred terapiou hovoria: Kate, mám strach. Čo ak uvidím niečo hrozné? Čo ak nezvládnem to, čo príde? Čo ak sa stratím? Čo ak si to všetko iba vymýšľam? A práve preto som sa rozhodla natočiť toto video. Pretože najdôležitejšia vec, ktorú potrebujete pochopiť, je, že na PLR terapii nie je absolútne nič nebezpečné. Práve naopak, je to jedna z najoslobodzujúcejších skúseností, ktoré môže človek v živote zažiť. Čo je vlastne PLR? PLR je terapia, pri ktorej sa človek dostáva do hlboko uvoľneného stavu a cez svoju vlastnú vnútornú esenciu začína prijímať obrazy, príbehy, pocity alebo informácie z minulých inkarnácií. Nie je to spánok, nie je to strata kontroly, nie je to žiadna manipulácia mysle. Je to stav medzi bdelosťou a hlbokou relaxáciou. Jednou nohou ste stále tu a druhou nohou sa dotýkate niečoho oveľa hlbšieho, svojej vlastnej duše. Prečo sa ľudia boja? Pretože nepoznajú princíp. Mnohí si predstavujú hypnózu ako vo filmoch, že stratia vedomie, že nebudú vedieť, čo hovoria, že niekto nad nimi prevezme kontrolu. Ale takto PLR vôbec nefunguje. Existujú dva typy hypnózy. Prvý typ je hlboká hypnóza, ktorú používajú niektorí hypnoterapeuti alebo psychológovia. Tam si človek po terapii často nepamätá detaily. Ale PLR, ktoré robím ja, funguje úplne inak. Je to sugestívna hypnóza. To znamená, že počas celej terapie viete, kto ste, viete, kde ste, počujete môj hlas, viete, čo hovoríte a všetko si pamätáte. Ste vedomí počas celej terapie. Dokonca aj keby sa prerušil internet alebo spojenie online, okamžite sa plne preberiete, pretože ste nikdy nestratili vedomie. A práve preto je táto terapia absolútne bezpečná. Ako PLR funguje? Keď sa napojíme online, ste doma, vo svojej bezpečnej zóne, na gauči alebo v posteli. Stačí, aby ste boli v pokoji, v príjemnej atmosfére, ideálne v tlmenom svetle. Vidím iba profil vašej tváre, nič viac nepotrebujem. Vy zatvoríte oči a počúvate môj hlas. Prvá časť terapie je veľmi dôležitá. Najskôr čistíme tento život. Prechádzame jednotlivé obdobia vášho života, detstvo, dospievanie, rôzne veky a vy si spájate spomienky alebo emócie, ktoré boli bolestivé. Nemusíte mi hovoriť detaily, nemusíte rozprávať príbehy. Vy ich iba precítite. A ja vám tieto bloky čistím. Potom čistíme obdobie, keď ste boli v brúšku vašej matky. Potom moment počatia. A až potom sa dostávame do minulých životov. A práve tam sa začínajú diať neuveriteľné veci. Čo ak si to celé vymýšľam? Toto je najčastejšia otázka. A moja odpoveď je vždy rovnaká. Ak si to vymýšľate, prečo si vymýšľate práve tento príbeh? Mohli by ste byť kýmkoľvek. Mohli by ste byť kráľom, princeznou, bojovníkom, slávnym človekom. Tak prečo by vaša myseľ vytvorila presne konkrétny život, konkrétne miesto,
konkrétnu bolesť alebo konkrétnu lásku. Prečo práve tento príbeh? A práve v tom je odpoveď. Vaša duša vám ukazuje niečo dôležité. Nie všetky životy sú tragické. A toto je veľmi zaujímavé pozorovanie. Pred rokmi boli PLR často dramatické. Ľudia videli vojny, popravy, upálenia, vraždy, hlad a utrpenie. Ale posledné približne 3 roky vidím niečo úplne iné. Obrovské množstvo šťastných životov. A myslím si, že je to kolektívna zmena. Ako by duša už nechcela človeku ukazovať iba bolesť, ale chcela mu pripomenúť, takto vyzerá šťastie, takto vyzerá láska, takto vyzerá pocit naplnenia, takto vyzerá pokoj. Mnohí ľudia totiž úplne zabudli, čo vlastne hľadajú. A duša im cez minulý život ukáže, toto si kedysi cítil. Toto chceš zažiť znovu. A to je nádherné. Ako PLR mení život? A teraz poviem veľmi silnú vetu. PLR dokáže úplne transformovať život človeka. Úplne. Prečo? Pretože keď sa odstránia bloky z hlbších energetických vrstiev, zmenia sa aj myšlienky, emócie, programy, vzorce správania a vnútorné presvedčenia. A keď sa zmenia myšlienky, zmení sa realita. Mnohí ľudia si po roku povedia, Bože, ja som kedysi bola úplne iná. Ja už nereagujem tak ako predtým. Už sa nebojím. Už sa nepodceňujem. A to je skutočná transformácia. Veľmi často nachádzame bloky, ktoré sa opakujú celé inkarnácie. Cykly, ktoré sa opakujú celé stáročia. Napríklad strata dieťaťa, odmietnutie, chudoba, pocit nezaslúžim si lásku, prejedanie, strach z vody, strach zo zimy, pocit osamelosti, nízka sebahodnota, strach. A potom človek počas PLR zistí, aha, ja som zomrel hladom. Aha, ja som sa utopil. Aha, ja som zamrzol. Aha, ja som prišiel o rodinu. A zrazu všetko začne dávať zmysel. Jeden z mojich najobľúbenejších prípadov bol 17-ročný chlapec. Tento prípad som spomenula vo viacerých mojich čítaniach. Tento chlapec bol výborným študentom a zrazu zo dňa na deň sekol a začal mať depresiu, strátu záujmu, zlé známky, izoloval sa a manifestoval obrovskú únavu. Jeho matka si myslela, že prechádza bullyingom alebo nejakou šikanou v škole a teda ma kontaktovala, aby som mu pomohla. Keď som urobila PLR, v prvom živote sa mu ukázal príbeh mladého muža, ktorý bol v lese a napadol ho medveď a urobil mu veľmi hlbokú ranu na ľavom ramene. Ten muž prežil túto traumu, avšak celý ten daný život prežil v strachu a v bolesti. Stále ho to rameno bolelo. Nikdy sa neoženil, nikdy nemal rodinu, stále sa izoloval od ľudí, pretože aj tá koža vyzerala škaredo a mal komplexy z toho celého. Nikdy vlastne tú traumu nespracoval v tom živote. Druhý život sa mu ukázal, že bol v Španielsku a bol súčasťou tímu ľudí, ktorí pracovali na Sagrada Familia. A teda keď sa dostal po terapii, keď sme skončili terapiu, tak som s ním viedla dialog. A teda pýtal som sa ho, ako si vysvetľuje tieto životy. A on veľmi zarazene sa na mňa pozrel a povedal, wow, ja teraz rozumiem presne, čo sa mi stalo. A on si spomenul, že niekoľko mesiacov dozadu išiel po chodbe v gymnáziu a jednoducho, ako šiel, oproti nemu šiel ďalší študent a zrazili sa ramenom.
Nebolo to naschvál, nebolo to robené, že ho niekto mu chcel fyzicky ublížiť, jednoducho sa zrazili. To zrazenie akoby aktivovalo túto traumu, akoby bunkovú pamäť z tej danej inkarnácie, keď ho napadol medveď a on akoby vhúpol do energie toho chlapca, ktorý jednoducho žil celý život v depresii a v strachu a v bolesti. A začal žiť akoby jeho život. Izolácia, zlé známky, únava, depresia, strata záujmu. Bol tým mužom. Ako náhle on začal vnímať ten príbeh a spojil si to dohromady a sám si to spojil dohromady, tak vlastne sa to rozpustilo v tej sekunde. Ten príbeh už neexistoval. Ako para sa rozpustil do vzduchu. Druhý život, architekt Sagrada Familia, hneď som sa ho teda pýtala, prečo sa ti ukázal tento život? Chceš byť architektom? A on mi natočil kameru a za ním na stene bol veľký plagát Sagrada Familie. Mal tam aj Eiffelovú väžu, mal tam rôzne architektonické divy na tej stene, ale povedal, dovtedy, kým som nemal tento problém v škole, že som sa začal zle učiť, dovtedy som bol výborným študentom a chcel som byť architektom. Ale teraz som si zhoršil známky a teraz neviem, či by ma zobrali na architektúru. No už samozrejme, hovorila som mu, ale veď ty teraz rozumieš tomu, že si bol na tíme v Sagrada Familia, ty si nielen obyčajný architekt, ale velikánsky architekt. A teda toto už vieš, toto je niečo ako bytosť, tvoja esencia, toto vie, to už dávno robila. Čiže ty si len oprášiš akoby pamäť a môžeš to robiť znova. Po PLR terapii tento chlapec opäť sa začal učiť, opäť sa vrátil do tých svojich starých koľají a teda dnes je úspešným architektom. Toto je skutočný príbeh a je to veľmi silný príbeh, ktorý krásne ukázal, ako tínedžer pochopil sám tie spojenia, ktoré sa mu ukázali z jeho vnútorného ja, z jeho minulých životov. Ďalšie historické prípady, ktoré boli veľmi zaujímavé, aspoň pre mňa zaujímavé ako liečiteľa. Ja som za tie celé roky urobila, myslím si, že viac ako 1000 PLR terapií. Mám niekoľko zošitov agent, kde mám zapísané tieto životy a teda myslím si, že je to na viacero kníh, nie len na jednu. Ale niektoré príbehy sú absolútne neuveriteľné. A veľmi ma fascinujú príbehy skutočných historických ľudí, osôb, osobností, ktoré všetci poznáme a o ktorých vlastne vieme iba z dejepisu, z histórie a teda z filmov. A teda jedna terapia, ktorú som robila, bola Kleopatre. Žena, ktorá dnes je normálnou ženou, ale v minulom živote bola Kleopatrou. A Kleopatra vtedy, keď bola Kleopatra, opísala svoju smrť úplne inak, než ju poznáme z histórie. V jej PLR tvrdila, že žena, ktorá zomrela verejne, bola jej dvojníčka, ktorá bola roky pripravovaná na to, že keď bude tá správna chvíľa, tak sa bude musieť pre kráľovnú obetovať. A teda dvojníčka ešte s ďalšími 2 ženami vypili jed a kobru mali v košíku vedľa seba, pretože chceli symbolicky ukázať Egyptu, že áno, toto je egyptská tradícia a spirituálne Egypt vyhráva nad Rímom, pretože kobra je veľmi silným spirituálnym symbolom Egyptu. Vždy bola, je aj bude. Ale tieto ženy zomreli vypitím jedu a bola to dvojnička Kleopatry, nie sama Kleopatra. Kleopatra utiekla z paláca a išla do nejakej dedinky na vidiek v Egypte, zamaskovaná za obyčajnú ženu.
Avšak niekto z paláca vedel o celom manévre, ju zradil a teda ju našli a ju zabili. Nie možno ani 2 mesiace potom, ako teda bola jej oficiálna samovražda vyhlásená Rímom. Ale veľmi zaujímavé taktiež, ako opisovala vzťah s Cezarom, pretože sa aj na to pýtala, či ho milovala, či to naozaj bola taká veľká láska, ako sa hovorilo. A ona povedala, že nie, pretože ona sa ho veľmi bála. Takže keď už vedela, že prichádza Cezar do Egypta, tak už vlastne v hlave mala stratégiu, že aby ju nezabil, bude musieť s ním flirtovať a teda jediná jej sila bola jej femininná energia. Nič iné mu nemohla ponúknuť. A teda vedela, že je o mnoho starší od nej, a teda zrejme ona veľmi mladá, že má veľkú šancu ho v podstate eroticky omámiť. A presne toto sa aj stalo. A teda zo strachu s ním bola a bola to jej vlastne strategická výhoda. Neskôr ona aj s tým, ako sa s ním rozprávala, ako spolu trávili čas, tak vlastne pochopila, že on veľmi vysoko si vážil svoju vlastnú matku. A preto aj porozumela tomu, že ak mu dá dieťa, tak v podstate toto bude jej ochrana, že ju znova nezabije. Pretože tiež jej bolo jasné, že keď bude iba jeho milenkou, počase, keď on sa začne nudiť s ňou, tak vlastne ona bude pre ňoho zase len ďalšia nepodstatná vec a teda zase by sa jej mohol zbaviť. Ale keby bola matkou jeho dieťaťa, tak by jej to zaručilo to, že ju nezabije. Pretože aj pre neho matka bola významnou osobnosťou v jeho živote. Aspoň teda z tých príbehov, ktoré on jej hovoril o sebe. A teda všetko bola stratégia, všetko bol boj o prežitie. Nie láska, ako nám ju veľakrát opisujú rôzne romantické príbehy. A viete čo? Keď to hovorila, mne to dávalo perfektný zmysel. Ďalšia žena, ktorá si robila PLR, v tomto živote žena, opisovala obrovskú bolesť po strate manželky a detí v PLR-ku v tom starom živote. Tam bola mužom a teda strátil ten muž ženu, manželku a deti chorobou. A neskôr opísala veľmi silný požiar, kde horeli všetky jeho knihy a veci, ktoré napísal. On stále písal, ona ho neustále videla, ako písal. Ale stále mal depresie a bol veľmi izolovaný od spoločnosti, nemal rád ľudí a jednoducho iba tvoril. A veľa ľudí ho rešpektovalo. Akadémia, vlastne keď cestoval do Paríža, alebo aj veľa cestoval, tak vlastne všetci si ho všímali, každý ho pozýval, ale on nerád chodil na tie ich akcie, ale všetci ho chceli mať v tej vysokej spoločnosti, ale on nerád tam chodil a vždy sa čudoval, prečo ma tam vôbec pozývajú. Mal veľmi nízke sebavedomie a teda veľkú depresiu z tej straty rodiny. Zrazu sa stal požiar, kde stratil všetky tie svoje knihy a keď videl ten požiar, ona opísala veľmi silno ten požiar, pretože ho znova vlastne prežívala v tom PLR, že ho videla. A on tam jednoducho stál a pozeral sa na svoje dlane, ako by všetko to, čo písal tými rukami, tam vlastne horelo. A ten imidž bol veľmi silný, ako sa pozerá na tie svoje dlane. A zrazu znova si spomenul cez ten požiar na tú traumu, na tú strátu tých svojich detí a tej svojej ženy. A potom pokračovala ďalej v tom živote, pretože sa posúvame ďalej. Ja sa jej pýtala, čo robí, stále písal. Tak som jej v jednom bode povedala, dobre, tak pozrite sa, ako sa podpisuje. Podpíšte sa tu a teraz s ním, aby sme vedeli, ako sa volá tento človek, pretože vyzerá to, že napísal toho veľmi veľa. Ako sa podpisoval, tak ona hovorí Jan Amos Komenský. Tak som ja skoro spadla zo stoličky, pretože ja som si zo školy vôbec nepamätala ani žiadny požiar, ani žiadnu manželku, deti a strata a tieto veci. Vôbec som si to nepamätala. Takže na konci PLR sme si sadli a som sa aj pýtala, či si pamätá tento príbeh zo školy, pretože ona dnes žije v Austrálii, nežije na Slovensku. A ona nie, ja si to vôbec nepamätám, že toto sme mali v škole o Jánovi Amosovi Komenskom. A ja tiež nie. Tak sme si, ja som si otvorila Google, tak sme si to tam pozreli a našli sme to tam. No a naozaj sa toto stalo. Tak sme boli obidve úplne vyvalené, že wow, mali sme zimomriavky všade, že absolútne fantastické. A presne toto sú momenty, ktoré na PLR ja milujem, pretože
vždy sa tam naučím niečo nové a aj tie historické eventy, ktoré sa stali, to, ako ich opisuje človek, ktorý ich zažil, pretože bol tým človekom, tou osobnosťou, je niečo iné, než sa dozvedáme z literatúry, z histórie. Ale samozrejme je to pre mňa viac vieryhodnejšie to, čo ten človek opisuje, ako to, čo sa samozrejme dočítame v histórii. Je PLR pre každého? Áno, je pre úplne každého, ideálne od 12 rokov až po seniorov. Mala som aj dieťa vo veku 8 rokov a pekne prebehla terapia, avšak preferujem už deti tak 10-12 sú ideálnejšie na to. Tínedžeri absolútne perfektné a dospelí ľudia samozrejme, aj tehotné ženy. Nie je to problém. PLR nie je nebezpečné a teda je vhodné pre každého. Čo ak počas terapie začnete plakať? A to je úplne prirodzené. Niekedy sa to stane. Človek však neplače preto, že by znova prežíval traumu, skôr preto, že cíti empatiu k tomu, čo vidí, k tomu príbehu, ktorý teraz sa mu ukazuje. Ako keby ste pozerali silný film. A my ako reiki majstri máme symboly, ktoré okamžite človeka energeticky upokoja. Takže do pár sekúnd, ako vám urobím symbol, začnete byť úplne kľudní. Takže netreba sa bať ani tohoto. Ako často môžete robiť PLR? Teoreticky každý mesiac. Prečo? Pretože integrácia trvá približne 28 dní po terapii. Ja osobne si robím PLR pravidelne. Nie sama sebe, dávam si ho robiť, samej sebe sa to nedá. A teda dostávam sa už do úplne fascinujúcich úrovní vedomia. Ja už mám za sebou niekoľko 100 PLR a teda niekedy vidím existencie, kde som bola iba jednoduchým organizmom alebo morskou uhorkou alebo inou bunkovou formou života. A stále je tam vysoká úroveň vedomia, to je veľmi zaujímavé zažiť. Za každým ma terapia fascinuje. PLR je nekonečné objavovanie. A teraz veľmi dôležitá vec. Spojenie alebo prepojenie sa s healerom. Musíte cítiť spojenie s človekom, ktorý vás bude viesť počas PLR. Ak necítite dôveru, ak vám nesedí hlas, ak vám nesedí energia toho človeka, tak to jednoducho nie je váš healer. A to je úplne v poriadku. Ak napríklad tu a teraz vás niečo ku mne priťahuje, ak vám môj hlas prináša pokoj, ak cítite dôveru, potom možno to nie je náhoda, že ste tu a pozeráte toto video. Prečítajte si recenzie, pozrite si moje videá, vnímajte svoju intuíciu a potom sa rozhodnite. Ale jednu vec poviem úplne úprimne. Aspoň jednu PLR terapiu by mal každý človek zažiť počas svojho života. Aspoň jednu. Pretože to nie je iba terapia. Je to stretnutie sa so sebou samým. Aký je rozdiel medzi reiki liečbou na diaľku a reiki z PLR? A toto je veľmi dôležitá otázka, ktorú dostávam veľmi často. A ľudia sa ma pýtajú, Kate, čo si mám vybrať? Reiki liečbu na diaľku alebo regresiu minulých životov PLR? Ako zistím, čo potrebujem? A odpoveď je veľmi jednoduchá. Obidve terapie sú nádherné. Obidve fungujú holisticky. Ale každá pracuje s iným typom blokov. Reiki liečba na diaľku pracuje hlavne s blokmi, ktoré vznikli v tomto živote. To znamená emočné zranenia, traumy, stres, strachy, negatívne programy, bolesti, vyčerpanie, depresívne stavy, panické stavy, nízka energia alebo bloky, ktoré vznikli na základe konkrétnych udalostí v tomto živote. Reiki vždy funguje holisticky, čiže vždy pracuje s energetickým telom, s mentálnym telom, s emočným telom, ale aj s fyzickým telom. Ale stále sa pohybujeme v energii tohto života. Napríklad, mali ste krásny prvý vzťah. Potom vás niekto veľmi zranil a odvtedy si nesiete strach z opustenia.
Alebo po rozvode neveríte mužom. Po toxickom vzťahu sa bojíte otvoriť. Po zrade očakávate katastrofu. Po vyhorení neviete nájsť energiu. Toto sú veľmi často bloky vytvorené v tomto živote. A tam je reiki liečba na diaľku absolútne nádherná a veľmi účinná, pretože čistíme emocionálnu stopu tej udalosti. Regresná terapia pracuje väčšinou s blokmi, s ktorými sme sa už narodili. A toto je obrovský rozdiel. To znamená, že človek má určitý vzorec úplne od malička. Niečo, čo je s ním odjak živa. Napríklad, už v škôlke sa bojí povedať svoj názor. Automaticky ustupuje agresívnym ľuďom. Má pocit, že si nezaslúži lásku, alebo sa bojí konfliktu úplne prirodzene. Alebo každý partner ho opustí. Každý vzťah skončí rovnako. Nikdy nevie nájsť partnera. Stále sa opakuje ten istý scénár. Stále ten istý typ bolesti. A človek často povie, neviem prečo, ale toto sa mi deje celý život. A práve tam veľmi často vidíme karmický vzor. Niečo, čo si duša nesie už dlhšie. Niečo, čo nezačalo v tomto živote. Ako zistiť, čo potrebujem? A pravda je, že niekedy sa tie energie prelievajú. Nie vždy je hranica úplne jasná. Preto môžete jednoducho napísať svoj príbeh. Ja sa vás opýtam niekoľko otázok a spolu zistíme, či ste vhodnejší kandidát na reiki liečbu na diaľku alebo na PLR terapiu. A niekedy človek potrebuje obidve. A úprimne, ideálne je mať počas života obidve terapie, pretože každá pracuje s inou vrstvou človeka. Reiki harmonizuje a lieči to, čo vzniklo tu. PLR odhaľuje a uvoľňuje to, čo si nesieme oveľa dlhšie. A keď sa tieto dve veci spoja, dokážu vytvoriť obrovskú transformáciu života. Ak ste PLR so mnou už absolvovali, budem veľmi rada, ak svoje skúsenosti napíšete do komentára. Možno práve váš komentár pomôže človeku, ktorý sa dnes ešte bojí. Ak vás toto video oslovilo, môžete ma kontaktovať na e-maile siriustarot2020@gmail.com, prípadne si prečítajte viac o reiki na mojich web stránkach siriustarot2020.com. Sú tam aj recenzie. Ďakujem vám za vašu dôveru, majte nádherný deň, krásne duše a nezabudnite, vaša duša si pamätá oveľa viac, než si myslíte. Namaste.